S Pinorama ta otačka kolem toho hráče, to byl momentální nápad nebo připravený? Tak áno, no, ma to napadlo, on ma vytlačal z tej vnútornej strany, tak som vedel, že jediná možnosť je ísť akože dole a neviem, kde on ostal alebo kde bol, lebo ma pustil proste sám do brány, no a potom som už len strieľal do brány a trafil sa. Pozdrav do hľadiska po tých góloch bol deťom? Prosím? Pozdrav do hľadiska po tých góloch bol deťom? Áno, mal som tu syna, lebo Viktória má 2 roky, takže ostala doma, podľa mňa už aj spala, takže nevidela, ale fandí. To hovorí, že veľmi chcel, aby si dal hat-trick, že dieťa aj hľadal hlavne v tretej tretine, že aj ty si to strieľal, že bolo to blízko. Blízko, ale aj ďaleko, takže ako, neviem, nemal som v hlave, že by som išiel nejak tvrdohlavo po tom hat-tricku, ja som len sa snažil tam, škoda to 2-1, tam som moc do toho dal a som to prestrelil, takže tam keby išlo 10 cm dole ten puk, tak je gól, si myslím, a nevadí, no, však 5 gól, ale minulé majstrovstvo som nedal gól, takže ako ja som rád aj za to, že mám 5 gólov a